6,95. Ešte by som si dovolil také krátke videjko. 96. Také krátke videjko. Video. Môže spievať. Usmievajte sa. Ja by som si prosil, aby ste si tváre voláke. Ja že fotíš. Ja že nás chceš odfotiť. Ten teraz, kurva, ten čo najviac hluk. No poď už, chytil to. Čože by horelo A v sebe nechaj ho. listok javorový. Nie, že by si nás radšej odfotil. Čože by horelo Ešte cúvaj. listok javorový. Ideš aj fotiť? Vydržte. Ježiš, ešte máme vydržať. Bacha. Musíme tam ísť ešte na polec. Teraz ideme, keď sa rozpíva. A teraz akurát jeden tam hovorí. Počúvajte ma, čo keby sme si ešte jeden doslah objednali? Teraz majú celú šatu. A Fabricius už kráča. Ideš fotiť alebo nejdeš fotiť? Vidíš ho, hej? Nie, ona mi povedala, že šla som do kuchyne.